Dobrý deň, volám sa Maroš z požičovne skúterov Edvision Rental a dneska si povieme viac o tom, prečo sa oplatí viac si skúter požičať, ako mať svoj vlastný skúter. Pri tejto príležitosti som si zavolal dlhoročného kuriéra Boltu, ktorý nám povie o tejto problematike viac. Tak nám teda povedz, prečo sa ti oplatí požičať si viac skúter u nás, ako mať svoj vlastný skúter? Tak nakoľko som jazdeval kuriéra na bicykli, skúter je ďaleko pohodlnejší, urobím s tým viacej objednávok a nakoľko ide o to, že skúter si môžem požičať kedy chcem a kedy ho potrebujem, nezabiera mi doma miesto, to je asi prvoradé. Keď sa mi náhodou pokazil skúter, tak nemusím nič riešiť, firma mi ho na vlastné náklady odťahne a opraví. Ja si môžem požičať ďalší skúter a tým vlastne neprídem o ďalší zárobok na ďalší týždeň. A tiež v podstate nemusím riešiť pravidelný servis, STK a výmenu oleja. Momentálne teraz testujem a kuriérujem týmto Suzuki, nakoľko som mám požičaných viacej modelov a je tu možnosť požičovní Edvision Rental požičať viacero skúterov. Ja som mal už požičaných viacero modelov, ktorými sedí viacej. Tento je vhodnejšie na dlhé cesty. Tá Honda bola taká, že super do mesta, je taká obratnejšia, ale Suzuki je fakt na dlhé cesty. Cítim sa v tom pohodlnejšie a neboli z toho tak zadok. Áno, našim zákazníkom sa snažíme takýmto spôsobom byť v ústrety. Ak si požičajú jeden skúter a nevyhovuje im, vedia si ho zameniť za skúter iný. Môžu si vyskúšať rôzne skútre, či už sú to malé, ľahké, obratné, šikovné skútre do mesta, ako je Honda Vision, Yamaha Razor, alebo potom môžu vyskúšať zlatú strednú cestu, ako je Honda PCX, alebo tu na ako rado si môžu požičať aj maxi skúter Suzuki Burgman, ktorý je väčší, ťažší a zákazníci z neho majú pocit ako z veľkej motorky a môžu si užiť aj na B-čkový vodičák jazdiť na takomto skútri. Skútre, ktoré si od nich požičiavam, sú vlastne vždy pripravené na jazdu s plnou nádržou a nemusím sa o nič báť, sú maximálne bezpečné a viem iba doporučiť. Ak by ste predsa len zvažovali kúpu vlastného skútra, môžete si v našej požičovni vyskúšať a požičiať množstvo modelov, vybrať si ten správny pre vás a podľa toho si kúpiť skúter, ktorý vám najviac bude vyhovovať.